Vítajte u nového videa. Dneska budeme prankovať Bacon Boya, takže mu rovno zoberiem uhlie a zoberiem mu všetky pumpkiny. Budem ho prankovať 99 dní, ukradnem mu aj deti a všetko proste. Ale musí zväčšiť mapu, lebo dúfam, že zväčší tú mapu, lebo toto není moc veľa miesta na schovanie, aby ma nevidel. Dobre, už ťaží, vidím tam. Ja skúsim, že či si všimne, že tam strelím raygunov. Som hitol zajaca, alebo čo? Dobre, zväčšil o campfire, takže idem nájsť. Tu je dieťa, takže idem ho rovno ukradnúť, zachrániť, ale budem ho nosiť v sáčiku celý čas. Mám plný sáč, no tak toto vydropujem. Toto tu nechám, aj toto tu nechám. Idem tých vlkov, ale tak musí zväčšiť mapu, lebo tu nie je zase miesto. Tak potom tam pôjdem naspäť. Zatiaľ si nájsť nejaký dobrý loot. Idem nájsť good sack. Good sack a giant sack bude veľmi potrebný, lebo toto. No, good sack, to som hovorila. Budem schovávať veci. A tie kouli podľa mňa aj tak ani neuvidí, že to brať ani nemusím. Akože uvidí, ale nemusím to brať. Dobre, rozšírená mapa, ale mne sa tam už nechce ísť, takže si idem najprv otvoriť čestku. Dúfam, že nepôjde zachrániť dieťa, lebo to dieťa chcem ja ukradnúť, takže dúfam, že nepôjde. Dobre, benzín, to mi je úplne na nič, podľa mňa. Idem teda tam, kde bolo to dieťa, tu sú vlci. Dúfam, že tu nikde není, aby ma neuvidel. Dobre, už je noc. Je to dieťa, tu niekde bolo. Však tu nie, ja tu dobre, tu je. Dobre. Všetky 4 deti budem musieť mať v sáči, takže to potrebujem aspoň giant sack určite. Nebo ešte. Musím proste aj ukradnúť. Tak rýchlo vydala rayguna. Tak, dobre. Dobre, hotovo. Tak. Tak teraz by som chcel, aby išiel zachrániť dieťa, ale podľa mňa nepôjde. A Goodex, okej. By som sa tu zakempil asi. Viem to tu všetko. Viem to tu. Idem sa pozrieť, čo tam v tom campfire robí. A pozor, pôjde zachrániť dieťa, takže musím si dávať pozor. Tu je. Tam nejaké stolíky robí. Potom tam vlkovú hlavu. Skúsim asi prebehnúť.
Dobre, dobre. Idem pozrieť na jeho reakciu. Počkaj, skúsim dať headshot. Headshot. Ukáž. Tu sa rýchlo idem schovať, idem sa rýchlo schovať. Čo to bol zlodej predtým? Musím schovať. Asi to bol zlodej, tak ja musím... Dobre, idem, kde? Tam je, dobre. Dobre. Takže ja idem všetko teraz vykradnúť, ideme aj z veci z campfireu. Škoda, že akože nemám hammer, by som to tam zobral. Nevadí. Idem tam všetko vykradnúť. Ale má tam jedlo. Pozriem sa. Rýchlo prebehnem. Neviem, že tam má jedlo. Nechcem riskovať, ma nevidel. Dúfam, že... Dobre, nie. Keď pôjde preč, tak sa pôjdem pozrieť. Ale ešte nemá ani mapu, GG. Dobre, tak ja pozriem, že mám tu to dieťa. Áno, mám, dobre. Takže idem sa presnúť na inú lokáciu. Bom. Sú tí kultisti, tak ich nezabijem, aby mal väčší problém. To je druhé dieťa, či to je prvé? To je druhé, že toto? Tak zachránime rovno aj druhé. Nebudem mať ani druhé dieťa. Teraz dobre, počkám, kým sa mi trošku nabije tá Reigana. Tak ale to tretie a štvrté dieťa bude trvať už celkom dlho s Reiganou. Áno. Dobre, poď. Potom pôjdem aj do tohto asi, čo je tu pred my. Asi sekeru. Dobre. Tie veci tu nechám, aj tak podľa mňa sem tak skoro moc nepôjde, takže to je jedno. Otvorím si aj čestku, už je tu silver čestka. A dúfam, že ma neobjaví. Gucek tam je na nič, takže idem preč. A tu je bandáž, tak to ukradneme. Vlastne to je úplne jedno, keď nevie, že som tu, takže... Dobre, všetko zoberiem. Čestka tu je rovno a strašne veľa coinov, takže to si poberiem. Už mám 70 coinov. Som myslel, že 67, teda čo, vôbec 67. Mám armor, dobre. A to je také malé, to není také malé, nie? A tak asi je. Dúfam, že ma nikde neuvidí. A tam je v kempe. Tam je. Strelím tam. Utečiem do kempu, schovám sa za logwall. Tak, dobre, som v kempe. Dám jej sem nejaké veci, alebo nie, nedám. Tam je. Pokúpim nejaké veci, ale nič tu není.
Pozor, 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 pozor. Zdrhám. Dobre, dal som to. Aha, už musím jesť, okej. Všetko tu vykradnem, aby nič nemal. Nič tu proste nebude. Nič, ale vlk... Jak ma to vybustilo. Tak. Najem sa. Otvorím si čestku. Tak, revolver. Dobre. Myslím si, že tak... Neviem ešte celkom dlho budem prankovať. A potom sa odhalím a že aká bude reakcia. Kultistu odpálim, tak nie. To je bandážové centrum. Bandážové centrum, ale bez bandáži. Aké by to bolo bandážové centrum? Keď som to chcel vykradnúť, nestihol som, nevadí. Dobre, pôjdem. Kámo. Keď zomrem, tak sa odhalím, takže nemôžem zomrieť. Budem odhalený, keď zomrem a ja mám strašne málo HP, takže pravdepodobne zomrem. Musím utiecť. Abo sa healnem s tou bandážou. Dobre. Tu je tá taming, okej, to by mi mohlo pomôcť. Ale na čo by som si ochočila, takže... dropnem to. Tu je snežný banán, v snežnom som tak dlho nebol, ty kokos. A tam sa mi ani nechce ísť. Lebo nemám nič, tam proste strašne rýchlo ma to zamrazí. Tu je pumpkina. Tu je basketbalové ihrisko. Loptu pekne odhodím. Tak. Toto neviem, na čo vôbec beriem, takže to sa položím. Mám bandáž, OK. Idem sa pozrieť, že aký má level campfireu. Potom, keď budem mať level 5, tak pôjdem zachrániť tretie. Idú meteority. Pozor. Sem stáva bear trapky. Ukáž, aký má level. 4. Nechápem, ak si ma teraz nemohol všimnúť. Však teraz, ale to by si aj slepý všimol, ale dobre. Zdrhám. Idem za meteority. Iba deň 4. Dobre, otváram si čestku. Spear, OK, kde mi padol zase do vody. Je atakovaný, OK. A riffelka. Mám veľa zbraní. Abo možno by som mohol ísť pomôcť, ako hovorí, ale nie, nechce sa mi.
Idem. Kde je? Ukáž. V kempe, okej. Silver česká. Keď tu bola Dragon česká. Good, to už mám, takže to nepotrebujem. To je už koniec mapy. Dobre, tu je ďalšia silver. Box of seeds, seed box. Alebo budem dobrý a zasadím to tu. Láva. Come on, nie. Nesmiem zomrieť, sa odhalím. Dobre. Čo tu? Aha, to sú títo typci. Tak to nedám asi úplne. Radšej zdrhám. A možno sa aj hýlne, lebo je tu strašne veľa vlkov. Pôjdem sem hore. Nesnášam, keď z toho padneš proste. Aha, konečne mám polozlatú. Mytinku polozlatú, okej. A Giant Sex, super. Lurčík, alfa. Dúfam, že nezomrem, lebo by som sa odhalil. Ja mám revolver, to som si nevšimol. Tak asi som mŕtvý. Sa healnem radšej. Tu je ďalšie, revolver tiež mám, takže tu je strašne veľa nábojov. Nie. A jeleň ešte. Jediný, kto vie, že som tu tiež je jeleň. Dobre. A do kempu ísť nemôžem, však tam ma uvidí. Pôjdem sa niekde schovať, nevadí. Vylezem na hento hore. Parkour trošku. Alebo, neviem, niekde vyskočím. Tu je. Tak ja sa schovám za toto. Nevšimol si, že tu išiel dýr, iba len tak. Dobre, ja zdrhám. Á, prší. Asi sa odhalím už. Mám sa odhaliť. Neviem. Lebo nemá žiadne deti, takže pôjde iba po jednom. Dobre, takže som v kempe, lebo som utiekol, takže to tu porozhádžeme, to tu hodíme sem za strom, tých kultistov, alebo čo to je, no kultistov, áno. To je bertrepka, tak sa do nej chytíme a zatvoríme ju. To sú chili, idem za bacon ballom. Idem tam.
Nechoď sem, blok. Tak, dobre, dám si chili. Tam idú úplne vlkovia. Dobre. Už si hovorí, že kde sú kultisti, lebo som ich schoval za ten strom tam veľký. Ja som padol, toto je dobré. To je dobrá kúpeľ, konečne. A mne to dáva damage, že som si teraz všimol GG. Tam strelím riflekou, kde je. Skočím na tradera. Vylezem hore, asi. Nie, nechce sa mi. Tak. Dám si chili. Zdrhám. Dobre, myslím si, že je na čase sa odhaliť. Idem sa odhaliť. Nejak nenápadne tam dojdem. Jaj, čau Bacon Boy, som to z výletu. Čau. Pozri, zachránil som aj všetky deti. To som nebol ja. Čau, zdrhám. A ľudia, vy nezabudete dať like a odberať čus.